Po rokoch pandémie koronavírusu Európu aktuálne trápia opičie kiahne. Vírus, ktorý sa poprvýkrát objavil na africkom kontinente, dnes spôsobuje obavy aj u nás. Či sú tieto obavy opodstatnené a čomu nás v tomto smere naučila história? Dnes už prezradí historik Vavrinec Žeňuch. Vítajte. Ďakujem pekne. Tak na úvod, doktor Žeňuch, poďme si zadefinovať kiahne ako také, lebo my sa ideme rozprávať o tých opičích, ale poznáme aj práve kiahne, poznáme aj ovčie kiahne a možno, že ešte aj viacero iných kiahní, ale poďme si zadefinovať možno na začiatku tieto prvé tri typy základné, aké sú medzi nimi rozdiely. Tak práve kiahne, to sú vlastne variola vera, ktorá už je v dnešnej dobe eradikované ochorenie, ktoré sa skôr vyskytovalo v tom novoveku, čiže po roku 1492 a do roku 1976-77, v tom čase už bolo eradikované. To sú práve kiahne, to bolo smrteľné ochorenie, DNA ochorenie, ktoré vlastne bolo sprevádzané bolestiami chrbta, hlavy, zvracaním a rôznymi príznakmi a končilo smrťou. Dosť veľa prípadov. Zväčša malo 4 kmene. Prvý kmeň bol bežný, druhý bol opätovne získaný, tretí kmeň bol vlastne ploché kiahne a štvrtý kmeň bol vlastne hemoragické alebo krvavé kiahne, alebo variola negra. Ono sa spomína ako najsmrteľnejšie. Najsmrteľnejšie. Tam bola 100% úmrtnosť, pri tej ich plochých bolo 99 až 100%. Tie opätovné získanie tam bolo 1 až 2% možná úmrtnosť a pri tom bežnom kmeni tak od 30 do 60%. Pri neliečených, a zase musíme si uvedomiť, že to obdobie do 20. storočia tak je vlastne väčšie všetko neliečené a aj to ochorenie prakticky vieme liečiť len symptomaticky. Nevieme dať teraz akože reálnu nejaké antibiotika a bude proste to nejak fungovať. Bude to ochorenie, ktoré je spôsobené vírusom, prenášané kvapočkou, nákazou a tak ďalej. Niečo ako pri korone, čo sme vlastne spomínali. To sú tie práve kiahne. Mm-hmm. Potom máme ovčie kiahne alebo kuracie kiahne, akýkoľvek iné pomenovanie. Odborný názov je varicela. To poznáme bežne, čo majú vlastne také vyraštičky, dávam nejaká kožná lekárka, dám mastičku na to, mastíte dieťa. Čo väčšina z nás prekonala v detstve? Áno. Nás to svrbí, ostávame potom nejaké chrastičky, ale keď to prekoná sa v tom detskom veku, tak je to úplne bezpečné. No a potom máme tu tie opičie kiahne. Tie sú skôr viacej podobné k tým pravým kiahňam, aj výzorovo tých pustu, alebo respektive tých vyrášok. Pupencov, presne. Ale nie sú smrteľné. To je vlastne taký ten rozdiel, ale príznakmi sú veľmi podobné. Uh-huh. A rovnako sa prenašajú kvapočkami a tak ďalej. Podobne ako korona, čiže kontaktom, slinami a teď a teď. Čiže to stalo pri nich. No a vyskytujú sa tu, vy ste spomínali, síce Afriku, áno, vtedy hlavne prenos na človeka, to je Kongo 1970, ale prvýkrát boli spozorované v Dánsku, čiže v Európe, v roku 1958. Čiže prakticky ich poznáme už dlhšiu dobu. Oni postihujú zväčša zvieratá, nie ľudia, a teraz vlastne bol zvýšený výskyt prípadov alebo incidencie pri ľuďoch. A druhá vec je taká, že aj to ochorenie prešlo viaznostnou mutáciou, čiže sa troška aj zmenilo. Od toho 58. Dokonca udáva sa, že od 2017-18 roku do súčasnosti približne 50 mutácií, čo je pri DNA vírusoch veľmi veľa. Lebo pri tých RNA vírusoch je to zanedbateľné množstvo. To každý človek prekonal nakaze už novou mutáciou, dalo by sa povedať, ale ten základný ťazec bol rovnaký. Niečo pri tom DNA, ono je to problematickejšie to nejakým spôsobom zmutovať. Tie mutácie prebiehajú pomalšie. Prakticky tie 4 roky, čo bol tých 50 mutácií, tak keď prebehlo nejakých 50-60 rokov pri bežnej mutácii, pri takýchto ochoreniach. Čiže v tom je to troška odlišné, ten vírus sa začal spraviť troška inač. Dá sa pri týchto, možno pre nás laikov, najznámejších typoch kiahní určiť nejaký poradový rebríček závažnosti? No dá. Tá variola vera, čo som spomínal, tie práve kiahne, tak tie sú najzávažnejšie. Prakticky, keď už následok je smrť, tak áno. Trvajú pomerne dlho, hej, a tak ďalej. Už sa nevyskytujú, že tým pádom, hoď by sme ich mohli dať hypoteticky na tú prvú rovinu alebo prvú priečku. Potom zaiska to, ako prebiehajú a aké spôsobujú jazvy a tak ďalej, tak by som asi dal tie opičie kiahne. Uh-huh. A na to najmenej závažné, tak to je tá varicela. No a okrem týchto troch takých základných alebo najpopulárnejších medzi laikmi, ako som spomínala, existuje nejaké iné ďalšie
Áno. Typy kiahni. A prakticky, keď aj sme spomenuli tie práve kiahne, tak tá očkovacia látka, ktorá bola použitá napríklad Jennerom v roku 1796, tak bola použitá z kráľovských kiahní, lebo tam sa využilo nepravé kríženie, tým pádom sa získavala imunita. A človek vlastne prekonal práve kiahne, ale bol voči ním imunný, ale prekonal iba tie kráľovské kiahne, ktoré aj v dnešnej dobe sa dá využiť ako dokonalá obranná schopnosť proti tým opičím kiahňam, dokonalá 80%, ale tak je to pri ostatných vakcínach pri korone sme boli ochotní sa dať zaočkovať, sme boli spokojní s tým očkovaním, tak aj pri tom by to mohlo byť využiteľné. A potom existujú konské a tak ďalej, aj rôzne celé spektrum týchto rôznych kiahní. Akože nie je to niečím ohraničené, akože aj v dnešnej dobe môžeme byť svedkami toho, že nájdeme niečo nové, čo sme nepoznali. No, spomínali sme aj to, že tie práve kiahne, tie najzávažnejšie a najsmrteľnejšie, teda sa podarilo úplne vyhubiť z pozemského sveta, z ľudského povrchu, teda že nám už nespôsobujú tieto fatálne následky. Ako sa to podarilo? Tak spomínal som Jennera, ktorý vynášal tú vakcínu, prvú vakcínu, veď prakticky vakcína vaka je kráva po latinsky, čiže preto to pomenovanie vakcinácia, čiže keby použitie tej látky od krávy, čiže od roku 1796, 97, 98. V tom období sa vlastne tá začalo nejakým takým spôsobom riešiť to očkovanie, ktoré potom sa medicína pokročila ďalej v tom 19. storočí cez pasa a tak ďalej, takže tie vakcinácie išli úplne iným smerom. No ale nebolo to také vnímané, že sa očkuje permanentne všetci, ale kto si vlastne to chcel zabezpečiť, pre to, aká krajina, ale celý svet to nejakým takým spôsobom nešiel. Sice Uhorsko sme boli výnimka, že to vlastne bolo povinné očkovanie. Už dávno, približne od prvých dvoch dekád 19. storočia, tu už je vlastne povinné očkovanie a tie práve kiahne sa vyskytujú len sporadicky. Vyskytujú sa, ale vážne sporadicky. A napríklad v tomto regióne okolo roku 1860-70 sa vyskytli, boli aj úmrtia, ale nebolo to až také masívne ako pred predchádzajúcim období. Ale taká dohoda prišla v tých 50-60 rokoch 20. storočia, keď som vlastne na konferencii v Ženeve dohodol, že prakticky tým očkovaním sa to ochorenie vyhubí. A zhodol sa USA a Sovietský zväz v tom čase, studená vojna, takže keď sa zhodli tie mocnosti, tak už zhodol sa celý svet a v celom svete sa vlastne začalo s očkovaním. Československá situácia nebola taká vážna. Už to bolo povinné očkovanie. Nebola taká vážna situácia. Kedy sa očkovalo teda? U nás alebo všeobecne? V akom veku? V akom veku sa očkovalo? Deckom. Nie, ja keď som skúmal túto problematiku napríklad tých 30-40 rokoch 19. storočia, tak vek sa hýbe od približne 2-3 mesiacoch až po 7 rokov. A to bola potom celoživotná? Celoživotná imunita. Získaná vlastne jednorazovým očkovaním, kde vlastne bolo vštepené do ramena buď ihlou alebo nejakým trojhranným, štvorhranným dodatkom. Vlastne narazená tá tekutinka, ktorou vlastne sa človek nakazil a po 8 dňoch bol skontrolovaný a malo sa vytvoriť aspoň minimálne jedna vyhráška, jeden pupenec na tele a vtedy vlastne človek bol vnímaný, že je zaočkovaný. Dokonca aj etika pri tejto vakcinácii bola viacnásobne porušená, lebo keď sa snažili túto vakcínu previesť do USA, respektíve do Ameriky, tak keďže nebol schopnosť udržiavať v chlade tú vakcínu taká, ako je dnes, tak museli využiť živé prenosné zariadenie, by sa dalo povedať, a tým vlastne bol človek. Čiže očkovali prebežne na podobu 3 týždňov deti na lodi postupne, aby sa vždycky vytvorila tá výražka, z tej výražky brali tekutinu a tak opakovali, aby vlastne tú vakcínu dokázali priniesť až do Ameriky. Čiže hovorím, tá etika a to fungovanie bolo úplne iné v tom 19. storočí, no a ako v tom 20. storočí zhodnutie, očkovanie, povinné kontrola. A jednak z hľadiska toho, že by, ak by boli vydávané certifikáty o očkovaní, ako sme my zažili COVID pasy, takže aj v tom čase, ale aj dodnes je bežný očkovací certifikát, áno, preukaz, ktorý môžete vydať, keď ide, vybrať si, keď idete do nejakej exotickej krajiny, kde to je vlastne povinné. A takže to nie je nič špeciálne, len tu, aby to uľahčilo administratívu, tak to bolo tak nejak zviditeľnené a ináč prezentované troška. Ale tiež sa to zapísalo, záznamy sa kontrolovali, lebo bolo to potrebné, aby boli tí ľudia zaočkovaní. No a hovorím, v tých 60. rokoch tu na masívna kampaň, lebo keď si vezmeme, že v tých 60. rokoch ešte zomrelo približne
Nakaza postihla v celom svete 15 miliónov ľudí a 2 milióny ľudí zomrelo na práve kiahne, čiže to bolo dosť vážne ochorenie. Ak by sa podarilo vyhubiť v roku 1976-7, tak je to vážne akože úspech. Tedy zaznamenáte teda posledný známy. Posledný známy prípad a už od toho obdobia vlastne dané ochorenie nemáme. Posledný známy prípad, relatívne, to je veľmi relatívny pojem, lebo ako v jednej relácii, čo sme tu boli a rozprávali, tak som aj spomínal, že ten vírus je uložený jednak na Antarktide a výskumné pracovisko v Rusku a Veľkej Británii majú právo vykonávať skúšky. A práve v Veľkej Británii sa stala taká vec, že tá látka unikla im a sa nakazila tá pracovnička, ktorá s tým pracovala. Zo dokonosti sa narodila po 76. roku, čiže očkovaná už nebola, takže ona sa nakazila, no a mala relatívne ľahký priebeh pravých kiahní. Čiže incidencia bola, ale reálne to nie je incidencia, ktorá by bola spôsobená voľným výskytom, ale prakticky sa človek nakazal tým svojou takou ako keby nešikovnosťou. Je možno, aby sa opäť medzi ľudstvo vrátilo aj ochorenie, ktoré už máme, takto totálne vyničené? Áno, to je na tom najzaujímavejšie práve pri pravých kiahniach, lebo keď som spomenul, do 76. roku očkovaný, po 76. roku neočkovaný. Uh-huh. Keďže uvažuje sa, či je tam zdieľaná imunita, keď sú obidva rodičia zaočkovaní a cez to materinské mlieko a tak ďalej. Pravdepodobne tá zdieľaná imunita nie je, lebo tým pádom by nebolo potrebné tie deti očkovať. A druhá vec je tá, že keďže tie osoby, ktoré sú narodené po tomto období, nie sú zaočkované, tak relatívne ich môže tá ochorenie postihnúť aj neskôr, ak by sa nejakým spôsobom zázračným dostalo naspäť do medzi ľudstvom, ako hovorím, Amerika, Veľká Británia a Rusko má Antarktida tiež jeden, môže sa to v budúcnosti využiť ako nejaká biologická zbraň a máme smolu. Ale nechceme predbiehať a strašiť. Spomínali sme teda, že tie práve kiahne sa podarilo vyhubiť práve očkovaním a očkovanie je teda takou účinnou zbraňou proti rôznym a viacerým typom chorôb a ochorení. Videli sme to aj pri covide. Proti akým ďalším kiahňam sa u nás v súčasnosti očkuje na Slovensku? Používa sa očkovanie aj proti varicele, čiže dá sa zaočkovať aj proti ovčím kiahňam. Zvlášť tie osoby, ktoré neprekonali v detstve, potom vlastne v dospelosti, keď sa prekonala toto ochorenie, tak sú nepekné jazvy. Takže prakticky pre tie, napríklad moja snúbenica bola očkovaná práve touto vakcínou. Je to dvojdávková vakcína, ktorá sa dá s určitým časovým odstupom. Neviem, či ju prepláca poistenie alebo nie, ale ako hovorím, že tá vakcína existuje, nie je problém, ale účinnosť proti kiahňam tým opičím. Nie, neviem, či je sa zmena, alebo nie, lebo vždycky sa operuje s vakcínou proti pravým kiahňam, že tá je vlastne účinná na tie opičie kiahne. Čiže originálnu vakcínu proti opičím kiahňam teda nemáme. Napriek tomu Slovensko plánuje aktuálne aj vzhľadom na výskyt týchto kiahní v rámci Európy zakúpiť nejaké vakcíny na Slovensko. Sú to teda vakcíny proti tým pravým kiahňam. A tie by mali mať účinnosť aj. Ja som to spomínal, že tam sa oddáva, že približne 80% na účinnosť, lebo keď ste aj na začiatku hovorili, že vlastne v tej Afrike, práve Kongo je takúto tvárou tých opičích kiahní, tak tie opičie kiahne tam dosť do veľkej miery dominovali v tých 70. rokoch, keď vlastne prebiehala aj tá kampaň proti pravým kiahňam. Práve kiahne sa podarilo vyničiť, tie opičie sporadicky ostali, ale bolo jasne vedieť, že to nie sú tie práve kiahne. No a tá vakcína je na 80% účinná. Len treba sa domnieť, že ak sa s nejakou vakcínou neočkuje viac ako 40 rokov, 70 roky, možno skoro 50 rokov, 40 rokov isto, tak nie je až tak dostupná. Nie je dôvod ju skladovať, nie je dôvod ju vyrábať, ak sa niečo v rámci medicíny... Ale mohla sa rokmi a mutáciami možno znížiť aj účinnosť tej látky? No, pravdepodobne nie, lebo tam akákoľvek mutácia, tam bola tá získavaná križením tá imunita, čiže nie priamo na tú... na tie práve kiahne, ale sa vlastne tým, že bola zdieľaná imunita, keď sa človek prekonal iný typ kiahni, tak sa získavala tá imunita na tie práve kiahne. Takže ako keby, že oslabiť sa nemohla, jeho by sa aj oslabila, tak vždy tá imunita tam bude. Lebo je to ochorenie, ktoré sa dá prekonať iba raz, respektíve maximálne dvakrát, ale ten bežne, ten dlhodobo získaný kmeň je úplne že ľahký priebeh oproti tomu. A takže tým pádom netreba sa bať. A keď hovorí sa o takom tom naskladovaní vakcín, lebo v rôznych štátoch sa to aj naskladňuje, už aj rieši sa to aj v Európe, aj vlastne EMA na to reagovala, tak v dnešnej dobe tá vakcína je účinná na 80%, čo je pomerne dosť. Je to vlastne, keď si to porovnáme
Riešili sa iné vakcíny proti korone, na koľko percent sú účinné. Je to vysoké číslo. A napríklad pri iných vakcínach, napríklad chrípke, kde sa musíte strafiť do kmene, kde sú 4 kmene, tak párkrát sa nám aj stalo, že sa nestrafili sme, takže sme mali 1-2% účinnosť, tak 80% je pomerne dosť veľká istota. Ale tých vakcín nie je dostatok, nakoľko sa už teda nepoužilo, respektíve nie je ich také množstvo, aby sme preočkovali celú populáciu aktuálne, čo asi ani nie je potrebné. Ani nie je dôvod. Ani na to nie je dôvod, ale pokiaľ by sme potrebovali vyrobiť väčšie množstvo vakcín, malo by zmysel vyrábať ich práve proti tomu originálnemu teda kmeňu, alebo vyvíjať vlastnú vakcínu proti opičím kiahňam? V tomto kontexte, keď si vezmeme, že je to na 80% účinné, aspoň môj súkromný názor je taký, že nie je potrebné. Je potrebné využiť to, čo máme. Jednak šporí to peniaze, bo výskum niečo stojí. Uh-huh. A druhá vec, že aká je istota, že to bude účinné na viacej. A kde by sa hľadalo, tak aj tak by sa vychádzalo len z toho, čo už máme. Takže keď sa to dá použiť, nech sa to použije. A druhá vec, ako sme aj spomínali, nie je potrebné preočkovať celú populáciu. Vezmeme to tak, že naši rodičia sú zaočkovaní. Pri korone sa hlavne riešili tí starí ľudia, kvôli tomu, lebo tí sú najzraniteľnejší. Mladý človek prekoná ľahšie. Áno, teraz napríklad, keby sme dostali opičie kiahňa alebo niečo také, tak riešili by sme tú estetickosť od tých 12-13 rokov do tej 40-ky, tak asi by nám to nebolo príjemné, ak by sme boli nejaký zjazvený, nejaký možno nejak divne vyzerajúci, ale áno, stále by nás to neohrozuje na živote, lebo tie opičie kiahne nie sú smrteľné. No a ešte keď môžem, tak sa troška vrátim pri tých opičích kiahne, lebo to aj tak nepadlo. Keď sme hovorili, že ten výskyt Dánsko a tak ďalej, tie opice v tomto sú inak nevinne. Samo o sebe úplne nevinne, že si ich pomenujeme opičie kiahne, lebo v tom 58. roku v Dánsku bolo spozorované práve na tých opiciach ten vírus, ale dominantne tento vírus sa šíri na hlodavcoch a veveričkách. Že tie opice sú v tomto nevinne a prakticky ako aj človek, keď ich dostane, tak nie je to nejaká to zaslúžili. V nesprávnom čase na nesprávnom mieste. Stalo sa to tak, že vlastne v Dánsku v tom 58. roku to spozorovali na opiciach a pôvodne sa bali, že to nie je nejaká nová mutácia tých právých kiahní a robili podrobnejší výskum. A keď sa to zistilo, tak vlastne sa prišlo na to, že pôvodom veveričky hodavce opice vážne len nejakým kontaktom získali a sporadicky sa to u nich vyskytlo, že kto kontroluje dneska nejakú veveričku, bežne v prírode nevezmete, alebo nechováme ich nejak tak, alebo nejaké potkany skôr ničíme. Takže kvôli tomu, to čo bolo najbližšie, čo sme sa vlastne nejakým spôsobom starali v zoo a tak ďalej, tak to sme kontrolovali, tam sa to vlastne vyskytlo. Ale dominantne to žije tam. Takže ono to ani nie je pomenované vlastne po zvieratku, ktoré to prenáša, áno, alebo koho sa to vyskytlo prvýkrát, ale skôr u koho to spozorovali. Áno. U koho sa to našlo. A poďme sa trošku porozprávať o tom, ako sa táto choroba prenáša, pretože, ako som spomínala, máme za sebou takú tú nepríjemnú covidovú dobu, teda veríme, že máme za sebou, pretože aspoň sa tak tvárime, ale ono to tak úplne ešte za nami nie je. A respektuje možno, že už vírus, ktorý bude trvalo prítomný medzi nami, medzi populáciou, tak hlavne pri tom covide začali byť obavy z toho, že ako a čoho sa chytať v hromadnej doprave alebo v rukaviciach nakupovať pri nákupných košíkoch, vozíkoch a podobne. Máme sa aj pri tomto type ochorenia opičích kiahní obávať niečoho podobného pri prenose? Otázka je incidencia. Lebo ak si vezmeme tak koronavírus, koľko prípadov máme? Aktuálne. Ja ani sám teraz aktuálne neviem. Sledujem to. Sme to prestali sledovať. Sledovať, áno. Koľko máme? 500 prípadov? 1000 prípadov na našom území? To je pomerne dosť vysoké číslo. Keby sme to povedali v marci 2020, že máme tu 500 prípadov, tak proste oheň na streche. Ale a to si musím uvedomiť, že niečo podobné je práve s tými opičími kiahňami. Aktuálne sa mi zdá, že incidencia je ako 500 až 600 prípadov, čo je pomerne málo. Nemyslím na Slovensku, myslím na sebe, že v Európe. Nehovorím na 100%, v Európe sa mi zdá. A my vlastne skôr postihnuté to Španielsko a tie krajiny, kde vlastne primorské západné krajiny, nie my, kde sme skôr viac na východe a v strede Európy. No tu sú iné problémy aktuálne a na východe, takže to je vlastne tým, že tá incidencia nie je taká vysoká. Nešíri sa to až tak rýchlo. Tá korona jednak bolo nové ochorenie, nepoznané ochorenie, neznáme, lebo korona prakticky zo dňa na deň COVID-19, respektíve v 2020 roku, 19, kvôli tomu sa to upravilo, lebo sa zistilo, že asi boli v prípade aj skôr, tak niečo nové, nevedeli sme, ako budeme reagovať, bola vysoká úmrtnosť, ako to prebiehalo, rôzne následky, postihalo to celý organizmus.
pri tých opičích kiahniach je tá výhoda, že 58. rok, prvýkrát sme ich spozorovali, v 70. rokoch u človeka Kongo dlhodobo sa nejako to rieši, ale ako sa to rieši, jednak nebola tá incidencia taká vysoká, nebolo potrebné vlievať do toho také veľké množstvo financií, čiže kvôli tomu možno nie je to úplne, že to, čo máme nejakým spôsobom nájde vakcináciu, možno nejakú spôsob liečby, ale tú liečbu poznáme. Viacej ako 50 rokov sme nejakým spôsobom v kontakte s tým ochorením, čiže nie je to niečo nové, nemusíme sa až tak báť. No a čo sa týka tej ochrany, tak myslím si, že zásady hygieny netreba nikomu pokorovne vysvetľovať, každý sme sa už nejak naučili, že kde je dezinfekčný gel, tak už prídeme, áno, a dáme si na ruky, hej, neberieme nič so špinavými rukami a ak vidíme, že niekto zakašle, tak všetci sa na pozrieme, že čo si o toho robil, si chorý, hej, takže nejakým takýmto spôsobom a istotne, ako je to prednášané kvapočkami, čiže tiež kvapočkovou metodou, dotykom, slinami, to som spomínal, čiže áno, to sú tie isté dôvody, ale alebo spôsoby prenosu, ale a dôvody by možno aj ostali na rukavice a tak ďalej a ochranu, ale keďže tá incidencia je taká nízka, nie je potrebné ísť týmto smerom. Zatiaľ. Dúfajme. Je dôvod možno na obavy do budúcnosti, že by sa to začalo nekontrolovateľne šíriť? Myslím si, že v komunitnom šírení, či je v tomto prípade teda možné. Nechcem vyznieť ako nejaký húvad alebo nejaký výdoch z dediny, ale poviem takto, že asi máte takú, aktuálne je taká pravdepodobnosť, že dostanete opičie kiahne, ako keď dostanete rakovinu. No. Čiže incidencia je rovnaká, počet umrtnosti napríklad pri tom kúrení a rakovine na tie onkochoroby sú veľmi podobné. A ako sa viete, proti jednému braní, proti jednému životu správa, tak ďalej, áno, to aj viete. Ale tiež nemáte 100% účinnosť. No a asi takéto riziko. No, ovplyvní to neviete, čiže takýmto spôsobom fungovať. Už aj v ďalekej histórii, ale aj v tej blízkej pri covide sme zažili karantény a podobne iné opatrenia. Tak je to účinné aj v prípade tých opičích kiahní, alebo ako to tam je v súvislosti s liečbou nastavené? Ja som aktuálne písal jedné dejiny obci, jednej obce dejiny a mňa to tak pobavilo, keď som v novinách prečítal, že bola ohlásená karanténa 1880-90. Tak čo to znamenalo vtedy? Proti slintačke a krývačke. A že celá obec komplet zavretá a proste ľudia to vzali v pohode. My sme vlastne v čase moderných informácií alebo sociálnych sietí to vzali extrémne negatívne. Áno, každý je nespokojný, keď je nejakým spôsobom obmedzený, ale tá karanténa a nepohyb, čiže sedieť doma, je asi najúčinnejšie, lebo ak som doma, tak istotne ma neprejde auto alebo neprejde do kontaktu s niekým, kto je nakazený. Ale v dnešnej dobe nie je potrebné karanténu nejakým spôsobom zavádzať alebo riešiť, ale je to stále riešenie. Veď aktuálne rok 2022, jún, uvidíme, čo bude v decembri. Možno budeme zase mať nejaké obmedzenie, zákaz vychádzania proti kvôli korone. Nevieme. Nikto nie je taký futurista, že by povedal, a tak toto bude a má 100%. Z môjho pohľadu, aspoň taký súkromný pohľad v rámci histórie, si myslím, že je rozumnejšie šiť to lokálnymi ohniskami. Čo vlastne sa už aj v minulosti k tomu nejakým spôsobom pristúpilo. Dedinky dokázali byť zavreté, mesa dokázali byť zavreté, dokázalo sa nechodiť na trh. Zažili sme aj v Sobranciach párkrát, že nebol jarmok, nebol deň svätého Huberta a tak ďalej. Prežili sme to, ideme ďalej, mali sme tu. O to viac sa tešíme na tohto ročné. Áno, ďalšie, áno. Lebo prakticky, keď si tak aj vezme v minulosti, tento región bol postihnutý, východ Slovenska, a zase mi zdá, že osýpky alebo niečo takéto bolo. Čo sa šírilo z Drahňová tam mať. Tak mali sme. Aj iné, hej, a napríklad v 60-tych, 70-tych rokov. Žltačka to bola. Žltačka a potom boli ešte aj tu napríklad cholera sa vyskytla v druhej polovici 20. storočia na východe Slovenska, a to málo kto vie, a prežili sme. Také možno historické zhodnotenie, čím sme sa v rámci histórie poučili z tých predchádzajúcich období v rámci histórie skúmania nejakých ochorení, opatrení, disciplíny a podobne a v čom nie? Ja by som skôr povedal, že človek je taký zaujímavý tvor. Nepoučiteľný? Nie, ja nejde o tú nepoučiteľnosť, ale keď si to vezmeme tak, človek prežije v každej jednej
ako dobe, doba ľadovy, akože dobe. Čiže vieme si poradiť? Vieme si poradiť, akože nehovorím, že úplne, že doba ľadová je najrozumnejšia pomáha, lebo, hej, ale vezmeme si, aké tie ťažké podmienky boli, ja neviem, 10 000 rokov pred Kristom, keď ešte sme nefungovali na poľnom, nejakom dvojpoľnom, trojpoľnom, alebo respektíve na obrábanie, respektíve akoukoľvek obrábanie pôdy. A sme a na supermarketoch. A supermarketoch lovili sme, išli, kolila nás akákoľvek choroba, žili ľudia v jaskyniach a sme tu. Čiže človek je vlastne fenomenálny v tom, že dokáže prežiť asi všetko. Dokonca by možno prežil aj človeka, hej, lebo keď to tak vezme, svetové vojny a tak ďalej, kto videl Hirošimu a Nagasaki, spadla tam atomová bomba, dneska je to normálne mesto. Hej. Čiže človek dokáže prežiť vo všetkom, no a vynaj sa. Koľkokrát ten človek mal vyhynúť a koľkokrát prežil už ako keby hrobarovi z lopaty, je úžasný. A zase iné druhy nemali také šťastie, keď si vezmeme, že asi človek možno nejakých 300 alebo 400 a možno aj viac druhov vyničil za posledné storočie zvierat a tak ďalej. A človek je tu stále, takže ako, že myslím si, že v tomto kontexte nie je sa čoho bať. A v čom nám možno história dáva opakovanie facku? Opakovanie facku? Ja by som nepovedal, že je to facka. Skôr by som povedal, že máme si dávať pozor na to, že... Možno nejaký výkričník. Výkričník, že veď, aha, mal si tu mor, mal si tu choleru, mal si tu koronu, mal si tu, ja neviem, zase tiež práve kiahne, iné ochorenie. Aktuálne máš tu isté spektrum ochorení, ktoré by sme mohli povedať, že ich je možno stovky, vážne, že ich je stovky rôznych ochorení a hľadaj spôsob, ako účinne prežiť, lebo na jednej strane si musíme uvedomiť jedno, že dnešná spoločnosť, koľko máme, 7 miliard obyvateľov na tejto zemi? Áno. A na začiatku 20. storočia? 2? 3? Koľkokrát sme sa znásobili? A kam nás posunula medicína? Koľko tých detí, ktoré iné zomieralo, prežilo? Sme sa bavili v iných reláciách o úmrtnosti detské, aká bola vysoká, aká je teraz nízka. Čiže človek nachádza, tu je možno spôsob, ako prežiť. A je to možno vykričník alebo nejaký taký štuchanec, že hľadaj, lebo aj toto ťa môže nejakým spôsobom posunúť niekam inám, kde by si nechcel byť. Uh-huh. A na záver možno na odľahčenie, aký ďalší vírus nám prinesiete na budúce? No aj neviem, to... Niečo vo výhľade. Niečo vo výhľade nie je. Konkrétne nie, ako... Ja nerad by som prichádzal nejakou negatívnou zase správou, alebo nejakou takou historickým... nejakým sumárom. Som sa rozprávali pred reláciou o malárii, hej, takže stále ešte sú vírusy Zika a tak ďalej, stále niečo môže prísť nové. Tento región mal prípady mnoho nejakých rôznych exotických okorení. A v dnešnej dobe, aj keď cestujeme veľa, tak nie je problém si takýto suvenír nechcený z dovolenky priniesť. Ani exmutovať. Tak ďakujem pekne opäť za veľmi zaujímavé poznatky aj z tohto historického sveta, čo sa týka aj aktuálnej teda aktuálneho ochorenia opičích kiahní, ktoré verím, nebudeme musieť v blízkej dobe nejako zásadnejšie riešiť. Skoro nejak by som si myslel, že sa opýtate, že absolvovať si myslím, ja ich nechcem. Tak aj jedno, aj druhé, určite si to neprajeme. Tak ďakujeme pekne za návštevu. Nie, začiaľ, ďakujem za pozvanie. Našim hosťom bol doktor histórie, doktor Vavrinec Žaňuch. Ďakujeme. Vám ďakujeme, milí diváci, že ste nás aj dnes sledovali na Zvyšok Slovenska. Želáme ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.